Informácia pre tých, ktorí milujú televíziu, tí, čo milujú skalickú televíziu, zábery z tohto podujatia budete môcť vidieť celý týždeň, každý deň 10 krát. Tí, ktorí budete chcieť vidieť na markíze záznam z tohto podujatia, tak si dnes pozrite hlavné spravodajstvo. Tohto kameramana neuvidíte, uvidíte len jeho zábery, ale ak chcete vidieť toho muža, ktorého uvidíte, tak ho vidíte tam za tým, čo ho zatieňuje. Má taký mikrofón v ruke s logom Joj, nie, Markíza, prepáč. Ale zase máme tu aj jojkárov, tohto pána isto poznáte, všade, kde sa leze, alebo plází, alebo vláduje, je on. Je to muž, ktorého obdivujem, lebo robí veci tie, ktorým sa ja vyhýbam. Ja žerem srdcerníky, on nežere. Ja nešplhám na skaly, on sa plází. Ja neviem moderovať, on nevie tiež. Dobre, takže zase na jojke, ak máte radi jojku namiesto markízy, lebo každý nemusí markízu zase, tak pozerajte jojku hlavné spravodajstvo, a ak zase nemusíte jojku, tak sledujte markízu, lebo tam to bude tiež. Zatlieskajme všetkým trom televíziám. Čo si hovoril, dajte sa upoznať. Všetci to pokojne pozrite na oboch a ešte mi povedal, že už ma nechce ani vidieť.